V hlbinách Malej Fatry stojí zámok Kunerat. Tichý svedok času a udalostí, ktoré formovali jeho osud. Postavený začiatkom 20. storočia ako lovecký kaštiel, prežil slávu, vojnu aj plamene. Počas druhej svetovej vojny ho vypálili nacisti, no v roku 2010 ho zasiahol ďalší ničivý požiar, ktorý ho takmer zničil. Dnes sa zámok pomaly obnovuje. Je strážený kamerami a vstup do jeho útrob je zakázaný. Jeho prázdne chodby nahradili nástroje rekonštrukcie a ticho minulosti prerušuje len ozvena budúcnosti. Zámok Kunerat vzdoruje času. Aj keď je dnes neprístupný, jeho príbeh pokračuje a zostáva symbolom histórie, ktorú nemožno zabudnúť. A teraz sa pôjdeme ešte v rýchlosti pozrieť na hospodárske budovy, ktoré sa nachádzajú hneď vedľa. Do týchto budov je taktiež zakázaný vstup a sú strážené kamerami. Zrejme tu skladujú nejaké veci alebo náradie na opravu zámku. Ďakujeme, že ste video dokúkali až sem a nezabudnite na like a odber a vidíme sa pri ďalšom videu.